Tento ruksak s hexagonálnym vzorom z materiálu odolného voči vode má objem 25 litrov a je to jednodvojdňový ruksak. Chrbtová časť je ergonomicky tvarovaná, polstrovaná a odvetraná štrbinou v okolí chrbtice. Popruhy sú polstrované, odvetrané, je možné nastaviť ich dĺžku a aj ich rýchlo rozopnúť. Na popruhoch sú putká pre hydratačný systém a ID krúžky. Na popruhoch sa nachádza hrudný aj bedrový pás. Ich dĺžka je nastaviteľná a zapínajú sa plastovými sponami. Bedrový pás je možné úplne odopnúť. Za chrbtovou časťou je ukrytá veľká komora na hydratačný systém alebo notebook uzavretá velcrom. Na prednej strane je vrecko s dvojitým bočným otváraním, na ktorom je velcro panel. Na prednej strane, ale aj na bočných kapsách sa nachádza laser mole systém. Bočné kapsy sú uzatvárané zipsom a sú vybavené stiahovacími popruhy na regulovanie objemu. Na vrchu ruksaku je rukoveď pre nosenie v jednej ruke, otvor pre hydratačný systém. V menšej komore sa nachádzajú dva vrecka do sieťoviny, organizer, rôzne kapsičky a háčik. V hlavnej komore sa nachádza veľká sieťka, veľká kapsa pre hydratačný systém alebo notebook a zapínacie putko. Tento ruksak je vhodný na ľahkú turistiku ako školská taška alebo taška na notebook.